Newyorská polícia zasiahla proti klimatickým aktivistom, ktorí zorganizovali rozsiahlu protestnú akciu priamo v srdci mesta. Desiatky demonštrantov, odhodlaných na boj proti klimatickým zmenám, sa pripútali reťazami k budovám a zablokovali stovkám bankárov prístup do globálnej centrály Citibank. Týmto spôsobom sa snažili upozorniť na nevyhnutnosť okamžitej akcie zo strany finančných inštitúcií v boji proti klimatickým zmenám. Polícia musela vynaložiť značné úsilie, aby protestujúcich uvoľnila a obnovila normálny chod centra finančného sveta. Protest prilákal veľkú pozornosť médií a verejnosti, čím sa stal symbolom rastúceho tlaku na veľké korporácie a banky, aby prevzali zodpovednosť za svoje vplyvy na životné prostredie.